Architektúra tvorí priestor, ktorý lemuje naše každodenné cesty a dotvára miesto, ktoré voláme domov. Dokážeme sa v takomto prostredí cítiť príjemne? Betón ako stavebný materiál dominoval slávne neslávne minulosti a ráta sa s ním aj do budúcnosti. Pozývame vás medzi vedcov zo Slovenskej akadémie vied, ktorých prácou je náš dobrý pocit z kvalitného životného priestoru. Ten výskum súvisí s potrebami ľudí. Prvá z nich je pocit ochrany, bezpečia a dobrého prostredia v budovách. Druhou požiadavkou je stabilita tých budov. A treťou požiadavkou je ekonomika, to znamená náklady spojené s výstavbou a životom v nich. Projekty Ústavu stavebníctva a architektúry Slovenskej akadémie vied kombinujú know-how minulosti s aktuálnymi výzvami. Cieľom sú sofistikované a ekologické riešenia. Nakoniec sa rozhoduje človek, čo odmietne a čo príjme. Mňa fascinuje rozhodne tá mohutnosť stavby, že je to také obrovské. Betón v svojej podstate vnímam ako taký sterilný materiál, tým, že je veľmi chladný aj tá farebnosť. Páči sa mi, keď je to spestrené grafitmi. Vlastne sme tu viacerí, že nie sme tu len my, čo skáčeme, ale sú tu aj napríklad iní ľudia, ktorí sa venujú s grafitom a skaterom, skateboard. Inline, tak. Ľudí už tisíc ročia zaujímajú nové riešenia a technológie v stavebníctve. Typické je to práve v prípade 20. storočia. Už od začiatku storočia sa začali aplikovať nové materiály ako oceľ, sklo, plasty, betóny. Nové materiály ovplyvňujú vývoj konštrukcií a teda aj vývoj architektúry ako takej. Ono v podstate podstata toho maliara a tej farby je vnáša tam určitým spôsobom život tomu betónu a nejak s ním komunikovať. Tak vlastne sme tu ako doma, ne? Hej. Tak je otázka, že či verejnosť vôbec vie o tom, že výsledky výskumu oddelenia architektúry u starých sáv neostávajú len niekde založené v nejakých fastikloch, ale že v podstate podstatná časť nášho badania sa nachádza na internete, na takomto registri modernej architektúry. Je to v podstate top register tých najlepších architektonických diel 20. storočia na Slovensku. Tak mne sa tá banka veľmi páči. Je to veľmi zaujímavá budova, podľa mňa to je dominanta tohto prostredia a definuje to svojím spôsobom Bratislavu. Je jedinečná, aspoň pre turistov, ktorí chodia na Slovensko a pozerajú sa, čo to tu máme. Cítim sa tam fajn. Tento teplomer, respektíve torzo teplomera, pochádza z sanatória Machnoč v Trenčanských Tepliciach. Je z jedného z najvynikajúcejších diel funkcionalistickej architektúry na Slovensku a to, že je u nás, neznamená, že sme ho stade ulúpili, ale v podstate je tu v akomsi lapidáriu a keď raz dojde k obnove tohto objektu, tak my pevne veríme, že ten teplomer sa zase dostane na to svoje pôvodné miesto. Myslím si, že túto prácu môžu robiť naozaj len tí ľudia, ktorí sú posadnutí architektúrou. Posadnutí tým, že sú ochotní vlastne kedykoľvek výjdu do terénu, tak nie sú na vychádzke, nie sú na výlete s rodinou, ale sú na detektívnej výprave za architektúrou 20. storočia. Bez toho sa to prosto nedá. O tom svedčia vlastne aj vzorky, ktoré sú v našom archíve, lebo v podstate dokumentujú naše badateľské cesty po slovenskej architektúre. Dal by som takúto otázku. Skúsme na chvíľu vojsť do pivnice, kde nemáme ani jedno okno. Dajme si tam stôl a skúsme tam pracovať jeden deň, mesiac. Nikto z nás si nevie predstaviť, aby nám tam niekedy slnečko nezasvietilo, alebo aby sme cez nejaký otvor nevideli oblohu, nejakú tú prírodu a život, ktorý je okolo nás. Tu na vieme nielen merať denné svetlo,
vieme ho aj kontrolovať. Tu sa napodobňujú podmienky zamračenej oblohy pre hodnotenie osvetlenosti v budovách. Tisíce záberov snímajú svetlo a modelujú ho tak, aby sa ideálne využil. Na našom ústave na streche sa nachádza stanica EMP, ktorá spadá pod sieť medzinárodných staníc Medzinárodnej organizácie pre osvetľovanie. Milióny čísel sa spracovávajú a slúžia pre tvorbu algoritmov do výpočtových programov pre projektantov, inžinierov svetlotechnikov pri projektovaní budov. Tu sa nachádzajú senzory a čidla na meranie ožiarenosti a osvetlenosti a zenitného jasu. Čo sa týka nášho pracoviska, tak skutočne môžeme byť hrdí na normu, ktorá odtiaľto vyšla ISO norma o oblohových štandardoch. Je to norma, ktorú sa pokúšame zaviesť, a nielen my, ale prakticky na celom svete, od Japonska po Ameriku a od Norska smerom po Južnú Afriku. Oblasti výskumu vedú paralelne s postupnosťou projektovania stavieb. Tvorba prostredia sa prelína do návrhov konštrukcií a materiálových riešení. Veľký vývoj prebehol vo vývoji výpočtových metód, ktoré súviseli zase s vývojom výpočtovej techniky. Tieto výpočtové metódy pomáhajú modelovať materiály, staré materiály ako aj nové materiály, z hľadiska ich vlastností, a umožňujú aj vývoj nových materiálov. Niektoré materiály majú vynikajúce vlastnosti, napríklad tepelná odolnosť je vynikajúca u keramického materiálu. Kov má zasa vynikajúce lomové vlastnosti, vysokú húževnatosť, ale na druhej strane má nízku odolnosť voči vysokým teplotám. To vedie potom vysokým teplotným napätiam a odlúpeniu tejto ochrannej vrstvy. Keď sa však kontinuálne bude meniť pomer kovu a keramiky, tak vlastne nie je tu žiadne rozhranie a nie je žiaden dôvod, aby sa konštrukcia porušila. Ako príklad môžem povedať, že aj v roku 2003 Challenger Shuttle havaroval v dôsledku toho, že penová ochrana nádrži sa odlúpila, čo viedlo k zvýšeniu teploty nádrže na 3000 stupňov a následnému výbuchu. V posledných rokoch sa deje veľký vývoj v materiálovom výskume, zavádzajú sa nové sofistikované materiály, ktoré vyžadujú náročné modelovanie. A v našom oddelení sa zaoberáme modelovaním materiálov a konštrukcií, aby sme vedeli vypočítať polia, ktoré sa v týchto konštrukciách vyskytujú, a tieto polia sú dôležité pre dimenzovanie konštrukcií, pre bezpečné a spoľahlivé konštrukcie. Výskum vytvára podklady pre projektantov, takže všetky tie konečné aplikácie sa prejavujú v praxi pri projektovaní a pri realizácii budov. A tiež vytvárame podklady pre výrobcov. V súčasnosti je našou úlohou vymyslieť technológiu na výstavbu nízkoenergetických domov. Dom, ktorý je postavený na južnom Slovensku, musí mať tepelnoizolačné vlastnosti trošku iné, ako je postavený barak pri Poprade, čiže podľa šírky šalungu alebo toho debnenia dá sa navrhnúť šírka stien a dá sa presne ten projekt upraviť podľa vstupných podmienok, ktoré máme za úlohu vymysliť. Gro toho nášho oddelenia, ktoré je, sú to jednak kompozity so špecifickými materiálmi. Potom je to problematika spoľahlivosti, je to problematika veterného inžinierstva. Na tom modeli sa robia úpravy. Čiže je tam model v stave 1, potom sa tam spraví nejaká úprava a teraz sa to porovnáva. A s tým sa potom ide na danú konštrukciu a to, čo bolo dosiahnuté tu, sa potom robí v tom reál, inside, most Apollo. Jeho pomerne dosť veľkou nevýhodou bolo to, že sa nachádza v Lieviku medzi Alpami a Karpatami, kde dochádza pomerne k dosť výraznému veternému prúdeniu. Ustarch sa čiastočne podielal na experimentoch,
ktoré mali overiť vplyv tohto veterného prúdenia na konštrukciu mosta, na rezonanciu jednotlivých prvkov a hlavne mal zabrániť tomu, aby sa v budúcnosti nevyskytli nejaké také javy, že by došlo k vykmitu mosta v priečnom a samozrejme aj podĺžnom smere. Sme tu všetci chemici a zaoberáme sa chemickými reakciami a procesmi, ktoré prebiehajú v stavebných materiáloch. Netreba odoberať veľké vzorky z konštrukcie. Stačí zobrať malú vzorku a dať ju analyzovať na ortuťovú porozimetriu. Niekedy to už ani nenazývame priepustnosťou, ten parameter, ktorý dostaneme, ale skôr indexom kvality a nazývame ho IQ, čo má potom taký obchodný význam. Jeden z aktuálnych experimentov Ústavu stavebníctva a architektúry financujú prevažne norské fondy. Hlavnú rolu v ňom predstavuje odpadová surovina VI, plastová drvina z počítačov, televízorov a iných elektrozariadení. Výzva bola nejakým užitočným spôsobom riešiť problém likvidácie plastovej drviny z elektrických a elektronických odpadov, pretože doteraz používané riešenia sa javia ako ekonomicky a ekologicky nevýhodné. Téma tohto výskumu začala v podstate spontánne, dá sa povedať náhodne, pretože jedného dňa prišli, bolo to asi pred 6 rokmi, na náš ústav dvaja páni a prišli s nápadom riešiť problematiku likvidácie odpadu tým, že by ho aplikovali do cementových kompozitov. Doniesli svoje amatérske produkty, ktoré ich trochu ubezpečili, že táto cesta je schodná. Dobrý deň, vítajte v Námestove, zariadení na spracovanie elektroodpadov. Vidíte, tu je ten elektroodpad naskladovaný. Tuto sú kategória 3 počítačové zariadenia. Tuto vzadu máme monitory. Nás to proste napadlo len tak, ako keby náhodou, ako nejako z núdze by som povedal. Pri spracovaní elektroodpadu nám vznikali plasty, zmesné plasty, ktoré bol veľký problém opätovne materiálovo zhodnotiť. Čiže hľadali sme nejaký spôsob materiálového zhodnotenia a toto bolo také najjednoduchšie riešenie, aplikovať ho ako náhrada kameninovej drviny do betónu. Spoločne s agentúrou životného prostredia sme navštívili Savku, ukázali sme im nejaké také skúšovné vzorky. No a oni podali pomocnú ruku a zrodil sa asi pred nejakými 6 rokmi prvý projekt, ktorý skúmal vôbec, či je tento materiál vhodný a aplikovateľný do stavebníctva. To máme meracie zariadenie, ktoré zisťuje druh plastu. My sa snažíme čisté plasty spätne dostať do výroby, do regranulátu a znova sa z nich strekuje a vyrábajú nejaké nové výrobky. V prípade tohto zariadenia elektronického pri jeho spracovaní sa oddelia plasty od plošného spoja, oddelia sa vodiče a oddeli sa tento konektor. A v prípade tohto konektoru sú tu nejaké zmesné plasty. Hej, toto bude pravdepodobne PVC, lebo z toho sa vyrábajú káble. Toto je polyamid, čiže vznikne nám nejaký zmesný materiál, ktorý je už ťažko použiteľný spätne do strekolisu, takže je možné ho aplikovať len v tom plastobetone. Tu si to pracovníci berú na dielňu ručného spracovania. Tu sa každé to zariadenie otvorí, odstrania sa z neho nebezpečné látky. Tie elektrozariadenia, ktoré obsahujú len zmes plastov a kovov, sa drvia na tomto drviči. Toto je vlastne predrvina zmesného plastu, ktorá vzniká pred mletím a táto sa potom dáva do nožového mlyna a drví sa na menšiu frakciu,
ktorá je vlastne predpísaná do toho plastobetónu. No, my v podstate riešime so Savkou ďalšie aplikácie tohto plastobetónu. To znamená, že Savka rozširuje možnosti využitia plastobetónu, vyrábajú nejaké stropné panely. Toto je vzorka, ktorú sme pripravili pre Slovenskú akadémiu 1 na požiadavku. Tu budeme potom drviť a s nej sa budú ešte presne sitovať frakcie, ktoré si predpísali. Takáto drvina je z toho, hej, do toho plastobetónu. Konkrétne tento materiál bol na požiadavku Slovenskej akadémie vied pripravený a čaká na expedíciu do Bratislavy, takže pozdravujeme Bratislavu, šťastnú cestu. Mojou úlohou je študovať nielen vlastnosti z mesných plastov, teda z mesnej drviny, ale aj jednotlivých druhov plastovej drviny, ktoré sa nachádzajú v zmesi. Ja sa zaoberám tým, ako najjednoduchším, najlacnejším, najpriaznivejším pre životné prostredie spôsobom upraviť povrch zrn tejto plastovej drviny. Teraz sa končí celá taká séria skúšok s rôznymi úpravami od oxidačných činidel. Skrátka, to sú všetko chemické procesy. Táto vzorka na prvý pohľad už po odformovaní, to znamená po 24 hodinách, vyzerá dobre, ale jej vlastnosti pri manipulácii nie sú ešte dobré, pretože vidno, že vypadávajú z toho niektoré zrná. Tento projekt bol riešený v rámci projektu, individuálneho projektu Norského finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Tieto materiály musia mať isté stabilné vlastnosti, zaručené vlastnosti. Musia byť certifikované v akreditovanej štátnej skúšobni a vtedy dostanú povolenie pre výrobu a pre predaj. V tomto prípade ide samozrejme tiež o skúšku ťahu za ohybu, ale jej cieľom je hodnotiť kvalitu prilnavosti plastového kameniva v tomto prípade a cementového tmelu. Ide vlastne o hodnotenie vývoja úpravy povrchu plastovej drviny s cieľom zvýšiť túto prílnavosť, pretože klasická plastová drvina ju má v porovnaní s klasickým kamenivom veľmi malú. Toho nám vyšlo tá optimalizácia jednotlivých zmesí, ktoré boli v podstate odovzdané potom objednávateľovi a tvorili vstupné hodnoty pre návrh stropných panelov. Bol navrhnutý stropný panel ako sandwich. Výška panela je 15 cm a 10 cm z vrstvy toho panelu tvorí kompozit s obsahom plastovej drviny. Je tam veľmi kvalitný čistý betón pevnostnej triedy 40 megapaskalov. Čiže 10 cm, tá belšia časť, tá blečia, je cementový kompozit s obsahom plastu a hore je ten tých posledných 5 cm, tých horných 5 cm je v podstate tá planžeta, ktorá zabraňuje zmrašťovaniu a prehnutiu toho panelu smerom nahor, čiže ona ho stláča dolu. Panel vyhovel s veľkou rezervou krátkodobým skúškam. Na základe týchto skúšok sme potom prešli na dlhodobé skúšky. Pre náš kolektív je dôležité riešiť hlavne mechanické vlastnosti tohoto materiálu. Plánovaným výsledkom je návrh 5 riešení aplikácie tohto materiálu a ich certifikácia. Stropný panel, ktorý má rozpätie 3,8 metra, sa v podstate dá použiť garáže, rodinné domy, čiže nenáročné v podstate stavby. Je vždy veľmi dlhá cesta medzi prvotným nápadom a konečným produktom. Tu je napríklad materiál, ktorý má malú objemovú hmotnosť. Toto je ukážka materiálu, ktorý má vysokú objemovú hmotnosť a teda aj väčšiu pevnosť. Naša práca bude pokračovať dovtedy, kým
každé až posledné zrnko z tejto plastovej drviny nebude buď v betóne, alebo v nejakom inom materiáli a zmysluplne sa nevyužije v hospodárstve alebo normálne v živote. Hlavným cieľom bolo vyrobiť výrobok, ktorý bude mať dobré vlastnosti, porovnateľné s podobnými výrobkami, ale hlavne bude riešiť problém likvidácie plastovej drviny z elektrického a elektronického odpadu. Tak určite je to dobrý pocit, keď sa niečo vymyslí a žije to. Je to pekný pocit. A tá spolupráca s tou Savkou je veľmi dobrá, lebo tí páni, ktorí robia na tomto projektu, sú dosť takí nadšenci, hej. Radi idú za niečím novým, hej. Nie sú takí konzervatívni, že by povedali, že plast do stavebníctva sa nehodí. Tá myšlienka ich nadchla a idú stále ďalej a ďalej, aby sa rozvíjala. Tak vzhľadom na to, že Slovenská akadémia vied vyvíja nový betón, tak som sa rozhodol pre nich namalovať ich iniciály. Zdravíčko, zdravíme vás. Zdravíme, dobrý. Čo to máte zaujímavé? To sú odskúšané panely. 10 cm nový materiál, ktorý je v spodnej časti obsahuje plast. No, plast? Obsahuje plastovú drvinu a v hornej časti je vystužovacia betónová lamela. A sú tam v podstate PCI TV monitory, ktoré sú predrvené. Fíha, to je zaujímavé. A keď na tom budeme skákať, čo my často trénujeme na betónoch, tak ma to udrží? Napríklad, keby som toto vyskúšal skočiť, ja mám teraz 70 kg a keby som na to dopadol v salte, tak sa to možno stane ako náraz, možno 200 kg naraz. A 150, udrží ma to? Ale to skončí takto, to treba vyskúšať. Aha, akože sa to rozdrie, hej? Toto je ten, to je ten stred? Alebo? Je ten stred. Že ten panel je už odskúšaný, on už má svoju skúšku za sebou. Aha, jasné. V podstate bol prehnutý na 12 až 15 cm, vrátil sa naspäť. Čiže on má ešte svoju rezervu únosnosti a predpokladám, že tých vašich 70 kg mu neublíži. Keď sa na vás pozerám, vydrží to. Hej, takže to môžeme vyskúšať? Môžeme uzatvárať stavky. Drží, dobrý je. Norom by som odkázal len jedno, že im srdečne ďakujem za to, že sa podujali práve na zužitkovanie tohoto špeciálneho odpadu. To je vlastne, to je podstata toho materiálu, že dokážeme využiť alebo recyklovať niečo, čo už sme považovali za odpad. Možno v dnešnej dobe, keď sa čoraz častejšie hovorí o udržateľnosti a staviteľstve, tak je zmysluplná a dávam nové možnosti na využitie aj v interiéri a možno aj na nejaké výtvarné obohatenie architektúry. Z betónu ako škaredého káčaťa architektúry sa opäť raz vyklulo niečo sľubne životaschopné. Dokáže slúžiť ako likvidátor odpadu a nezaťažuje prírodné prostredie. Aj keby nemal byť zo všetkých najkrajší a najlacnejší, triumfuje tým, že je solidárny s prírodou. Materiál z odpadu má obrovskú šancu kráľovať budúcnosti. Panel so zlikvidovanou plastovou drvinou dostal severský ladenú pracovnú prezývku Viking. Zatiaľ panuje v skúšobni Ústavu architektúry a stavebníctva Slovenskej akadémie vied. Je to dlhého veku. Už sa ho nezbavíme.